V dnešnom videu sa pozrieme na to, čo s Edinsonom Kaváným, ktorý požiadal oficiálne o odchod z PSG a januárové prestupové obdobie je jediným možným termínom, kedy môžu Parížania zakešovať za tohto borca aspoň nejaké prachy. Kam povedú jeho kroky? Aké má možnosti? Do ktorých klubov by potenciálne mohol zamieriť? Práve o tom bude dnešné video. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Nezabudnite na našu uzavrenú skupinu, v ktorej môžete sledovať videá bez reklám, s predstihom a dokonca aj všetky podcasty live. No a máme tu aj náš merč, ktorý si môžete zakúpiť cez link v popisku. Cena merču je 399 českých korún. Poďme už na samotné video. No ešte pred jeho začiatkom mi napíšte, do akého klubu by ste si prijali Edinsona Cavaniho vy. Píšte, ja začnem trošku tým, prečo sa vlastne špekuluje o odchode tohto uruguajského bombardéra. Dôvod myslím všetkým dobre známy, rapidný pokles odohraných minút. Nie zranení, možno ani nie vinou veku, no péže že sa naskytla možnosť získať Maura Icardiho a to sa jednoducho neodmieta. Zvlášť v situácii, kedy ho mohli získať v prvom roku len na hosťovanie a trošku si ho otestovať. Pred sezonou tak nebol dôvod čo len pomýšľať na možný odchod ich najlepšieho strelca histórie. Icardi mu chýbala herná prax a potreboval sa trošku zbaviť nálepky problémového dieťaťa. Kladla sa jedna a jediná otázka. Presadí sa argentinský snajper v novej lige a nechá zabudu na svoje problémové angažmá v Interi? Čo ak nie? Práve vtedy mal svoje schopnosti znovu preukázať Cavani, naskočiť do zostavy miesto Icardiho a byť znovu ťahúňom mužstva, aj napriek tomu, že už má skoro 33 rokov. Po vypršaní kontraktu by mohol kľudne odísť, na vyhoreného Icardiho by sa neuplatnila obcia a hľadal by sa nový útočník a možno aj krídelník, podľa toho, aký post by našli Mbappému. To mohol byť prvotný zámer klubu, no ukázalo sa, že Icardi je muž na správnom mieste a že streľanie gólov mu stále ide. V 22 zápasoch strelil 17 gólov a ho len na hostovaní je tam aj opcia, takže PSG ho nenecháva len rozohrať pre iný klub, oni už zapracúvajú svojho hráča do ďalších sezón a pre Cavani miesto jednoducho neostáva. To, že Icardi ostane v PSG aj ďalšie roky je zdá sa hotová vec a mohlo by to zmeniť len ďalšie vyčínanie temperamentného Argentínčana, po prípade jeho manželku agentky. Cavani tak chce hrávať, aj napriek svojmu veku je o neho vždy záujem v popredných kluboch, veď sa bavíme o futbalistovi, ktorý behom svojej kariéry nastrieľal vyše 400 gólov a tak nemá nikomu čo dokazovať. Najvyššie viacero popredných klubov potrebuje nutne posilu do útoku, z rôznych dôvodov. A hoci štatistiky Cavaniho na prvý pohľad nevyzerajú nejak extra, 14 zápasov, 5 gólov, tak pri hĺbšom pohľade zistíme, že odohral dohromady len 568 minút a tu sa všetko mení. Aké má teda možnosti Edinson Cavani? Tu je viacero z nich, ktoré som nazval postupne ako bez budúcnosti, vysnívaná destinácia, no a máme tu divoké karty, ktoré sú až 3. Začneme tou prvou, bez budúcnosti. Zotrvanie v PSG. Hoci Cavani oficiálne podal žiadosť o prestup, stále je tu možnosť, že zotrvá v PSG, ktorého drese nastredal 198 gólov v 293 zápasoch. Táto varianta je reálna len vtedy, ak PSG nebude akceptovať ponuky, ktoré budú pre nich finančne neatraktívne a nebudú tak rešpektovať prianie ich legendy opustiť klub. PSG sa opäť hlási s ambíciami na Ligu majstrov a hoci Cavani nehráva, aj on môže pri tejto snahe zohrať podstatnú rolu. Prípad zranenia ktorejkoľvek hviezdy vie naskočiť do zostavy. Kvalitu bude vekeť ukázak aj z lavičky, no a ak péže nechce nechať nič na náhodu a zbytočne sa behom sezóny oslabovať, tak áno. Je tu fakt šanca, že voči Cavani mu nebudú zhovievavi a podrží ho v týme do konca sezóny, po ktorej odíde ako legenda zadarmo. Pre Edinsona je však zotrvanie v klube len zbytočné predložovanie neodvratného. Výhľadky na zotrvanie nemá žiadne, zrejme si to už ani sám neželá, a za tento porok sa vie v novom klube plne aklimatizovať a zabojovať možno jeho o trofeje. Vyťazstvo v Ligue 1 už pre neho zaujímavé nie je. Chápem to, že si ho PSG -e chce udržať, chápem tomu, že chce Cavani odísť, nechápem tomu, prečo mu v tom PSG -e bráni, pretože pre nich tento hráč urobil viac ako ktorýkoľvek iný. Rešpekt by bol v tomto bode na mieste a 10 miliónová ponuka od Atletika mohla byť v pohode akceptovaná. Nestalo sa. Vysnívaná destinácia. Atletico Madrid. Podľa všetkých posledných správ si prestup do Atletika Madrid želá aj samotný Edinson Cavani. Dokonca je oficiálne potvrdené, že podobný záujem má aj samotné Atletico, ktoré už poslalo do PSG 10 miliónovú ponuku, no tá nebola akceptovaná. No osobne si myslím, že Atletico príde ešte s vylepšenou ponukou. Ak dokázali platiť nehorázne čiastky za iných hráčov, prichodiť nejakých 5 miliónov by pre nich nemal byť problém. Čo je podstatné je to, že sa Atletico trápi v ofenzíve. Nie, že by sme boli zvyknutí, že tento klub predvádza ofenzívne divadlo, strieľa neskutočne veľa gólov a ich futbal baví, ale tak 22 gólov od 20 zápasov je aj na nich dosť malé číslo. Veď viac gólov strelilo aj Chetáfe Levante a dokonca aj 17. Majorka. V minulom roku v rovnakej fáze sezóny ich dali 29. Áno, haha, ide len o 7 gólov viac, ale všetci vieme, čo znamená v prípade Atletika 7 gólov. Kľudne aj 6 vyhraných zápasov a to už je trošku cítiť. Ich najlepším strelcom je v tomto ročníku La Ligi 7 gólový Morata. Strelecký sa však trápi zbytok mužstva na čele so 120 miliónovou posilou Joao Felixom a mimo je tiež Košta, ktorý sa k tomu všetkému ešte aj zranil. Cavani vyniká svojou bojovnosťou, je to makač. Gólové štatistiky má vynikajúce a hoci sa mu často vyčítalo, že dokázal zahodiť aj nemožné, tak to nie je úplne pravda a jeho percentuálne premienanie streleckých pokusov je fakt veľmi vysoké. Napríklad v sezóne 16-17 to bolo až 34,1%. Cavani by v atletiku zaujal pozíciu pred Joao Felixom. To je asi niečo, čo by si všetci želali, no to by sa musel portugalský supertalent trošku zlepšiť. No ak by to neklaplo, v hre je pre mňa aj iná, menej atraktívna alternatíva. V podobe klasickej dvojice útočníkov Morata Cavani, s čím stotožnený úplne nie som, ale postaviť to jednoducho ide. Ideálny variant ostáva však naštartovanie štartovanie Felixa, ak nemu jeden z dvojice Morata Cavani a odchod Diego Koštu. Pre Edinsona je atletiko zaujímavé z viacerých dôvodov využije sa jeho pracovitosť, má šancu vyhrať nejaké trofeje. Prispôsobenie sa španielskej kultúre by pre Uruguayčana ovládajúceho jazyk nemal byť až taký problém, no a k tomu všetkému je tam veľká šanca na presagenie sa v základnej zostave. Dokonalá kombinácia. Divoká karta číslo 1. Tottenham. S možným zranením Kejna do konca aktuálnej sezóny sa aj v Tottenhame musia obrácať a hľadať nejaké krízové riešenie. Ním by mohol byť práve tento Uruguajčan. Ak sa pozrieme na zostavu Spurs a ich aktuálne preferovanú formáciu 4-2-3-1, tak Londýnčania jednoducho nemajú veľa možností. Na hrod dajú Lukasa, na ľavé krídlo Sonyho, na podrod Aliho, no a práve krídlo už je Pruser, keďže tam bude musieť hrať Lamela, po prípade tam vie veľmi solidne zahrať Eriksen, ale tak ten je v Interi a možno počas toho, ako sa video spracováva, ho už aj oficiálne predstavili. Takže tam dajme Lamelu. OK, človek si povie, celkom fajn, No ku všetkej úcte k Lukasovi nie je to žiadny bombarder par excellence, jeho koncovka nie je určite ideálna a to nehovorím o nejakom pláne B, ktorý by pri nasadení všetkých hráčov prakticky neexistoval. No a čo s Kavánim? Myslím si, že to nie je až tak náročné. Šupneme ho náhrod útoku, krytla necháme Lukasovi a Sonimu a snažíme sa z tejto ofenzívnej trojice vyžmíkať čo najviac. Čo však Cavani? Už sme to riešili v rozkecáno a musím späťne súhlasiť s prážom. Cavani by sa po návrate Kejna stal opäť len druhým útočníkom s minimálnou minutážou a už by mu nemusela sege ani Premier League, na ktorej kultúru, jazyk a celkovo život by si zvykal určite ťažšie ako na to, čo by ho čakalo v Španielsku. Nezabudnite, že aj vy ste mohli toto video pozerať v predstihu a bez reklám. Stačí sa pridať do našej uzavrenej skupiny pomocou linku v popisku, po prípade pomocou tlačidla pripojiť sa, ktoré vám svieti pod videom tomu všetkému dostaneš viacero ďalších bonusov ako extra videa či live podcasty. Divoká karta číslo 2. Chelsea. Opäť Premier League a čo sa týka samotného Cavaniho dosť možno veci podobné ako v prípade Tottenhamu. Akurát s jednou výnimkou. Cez Abrahama by sa do základu prebojoval určite oveľa jednoduchšie ako cez Harryho Kanea. To je jednoducho fakt, ktorý si možno niektorí fanúšikovia Chelsea nepripustia, ale je to vážne tak. Čiže pozícia v Chelsea by bola určite lepšia, Navyše Abraham sa v posledných 10 zápasoch Premier League presadil len 3 krát a jeho góly z začiatku sezóny Chelsea chýbajú. Navyše celý tým Chelsea je pomerne mladý, neskúsený a práve stovky zápasov Cavaniho na najvyššej úrovni by mohli byť pre celý káder veľkým prínosom. Otázka ako by Cavani mu sadla Premier League tu bude vždy, no majú tieto kluby aj inú možnosť ako sa pokúsiť zachrániť sezónu? Koho iného by mohli kúpiť? Veľa dostupných overených útočníkov nenájdete a nejakých 15 miliónov nie je v dnešnom futbale nič. Zvlášť ak by vám Cavani mohol vystrieľať postup do Ligy majstrov. Divoká karta číslo 3. Manchester United Možno v najväčších sračkách je Manchester United, hoci to v tabuľke nemusí hneď tak vyzerať, no posledné správy hovoria o možnom konci sezóny pre Markusa Rashforda, na ktorom stála celá ofenzíva Manchester United a v súčasnom kádri jednoducho nevidím hráča, ktorý by dokázal prevzdať rolu Rashforda a zachraňovať červených diablov. Preto by bolo logickou voľbou doťahnutie Cavaniho, pretože sa dostávame opäť k otázke, koho iného? Dembeleho asi ťažko v januári. Halland si drtiť Bundesligu a tých variant nám veľa neostane. Dosť možno prichádzame do sporu. Cavani alebo nikto? Samozrejme, ak neberieme v úvahu nejaký možný prestup, o ktorom sa mlčí a všetkým by nám vyrazil dých. No a čo si vyberiete? Cavaniho alebo to nič? Ja osobne 15 miliónového Cavaniho, z ktorý nemám čo stratiť. Nekupujem však mačku vo vreci. Viem, že je to obávaný útočník, ktorý svoju kvalitu už dokázal. Za mňa jednoznačná možnosť pre všetky anglické kluby, ktoré jednoducho útočníka potrebujú viac ako soľ. V Manchesteri by si určite zahral viac než dosť a kľudne aj v nasledujúcej sezóne, kde by sa mohol striedať s Greenwoodom. Ktorý by po jeho boku vyrástol, zľava by mohol ísť Rashford, správa nová posila a vieme to nakombinovať rôzne. Kľudne aj takto, idem zľava. Martial v útoku Cavani, správa Rashford. Vieme dať náhrod Greenwooda a posadí Cavaniho, Vieme posadiť Marciala, dať naľavo Rashforda a na pravo ľudne Jamesa. Je to všetko o forme a súperovi, tých variantov by bolo veľmi veľa, keďže tí hráči United sú dosť flexibilní, dokážu zahrať na rôznych pozíciách. Najrealistickejšie však ostáva možnosť Atletico Madrid. Ako to podľa vás dopadne s Cavanim? Kde podľa vás skončí a v ktorom klube by ste si ho želali najviac? Napíšte mi váš názor do komentára. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo, hoďte na neho like a nezabudnite komentovať. Do pozornosti dávam opäť náš prvý futbalový merch a tiež možnosť pridať sa do našej uzavrenej skupiny a užívať si všetky výhody s tým spojené. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.